Určite ste niečo počuli o fiktívnom opustenom meste Silent Hill, v ktorom na vás číhajú démoni a monštra. Toto mesto duchov je známe vďaka sérii hororových videohier a filmov. Avšak málo ľudí si uvedomuje, že Silent Hill bol inšpirovaný skutočným a reálnym mestom. Toto je centrála. To mesto leží v americkom štáte Pennsylvania už od roku 1841. To mesto kedysi prosperovalo vďaka baníckému priemyslu, ale v roku 1962 sa tu stala obrovská katastrofa, ktorá zmenila osud mesta navždy. Koncom mája sa v podzemných priestoroch opustenej uhoľnej štvorni rozšíril obrovský požiar. Predpokladalo sa, že ten požiar bude trvať len pár dní, ale vzhľadom na to, že sa oheň chytil oxidu síričitého, horľavého materiálu, o ktorom nikto nevedel, že sa tam nachádza, tak ten požiar nabral na obrovských rozmeroch. A vraj horí až dodnes. Zo začiatku požiar nebol viditeľný a preto si nikto neuvedomoval, čo sa deje. Až do doby, dokým sa mesto nezačalo meniť na nepoznanie. Zo zeme sa začali uvoľňovať trhliny, z ktorých začal unikať jedovatý plyn. Stromy začali umierať a ľudia zvykli odpadávať vďaka dymu. Nakoniec sa situácia zhoršila natoľko, že všetci obyvatelia centrály museli nedobrovoľne opustiť svoje sídlo. V súčasnosti je toto mesto takmer opustené a v mnohých lokalitách platí prísny zákaz vstupu kvôli bezpečnostnému riziku.